Exkluzívne ponúkam na predaj menší vidiecký rodinný dom v Dovalove, ktoré je mestskou časťou Liptovského Hrádku. Rodinný dom je vo veľmi dobrom a zachovalom pôvodnom stave, určený na kompletnú rekonštrukciu. Na prvom nadzemnom podlaží sa nachádza hlavný vstup cez zastrešenú verandu, centrálna chodba, vstup schodiskom do podkrovia, kuchyňa so špajzou, spálňa a obývacia izba. Bol postavený približne v roku 1943 ako jednopodlažná murovaná stavba z 2/3 podpivničená. Celková výmera rovinatého pozemku, na ktorom je dom postavený, je 141 metrov štvorcových. Zastávaná plocha domu je približne 90 metrov štvorcových a celková úžitková plocha domu, vrátane pivničných priestorov, bez podkrovia, je približne 99 metrov štvorcových. Nehnuteľnosť je vhodná na trvalé bývanie, celoročné chalupárčenie alebo rekreačné bývanie s možnosťou komerčného využitia prenajímaním. Na prvom podzemnom podlaží sú pivnice s vonkajším vstupom, centrálna chodba, kotolňa a sklad paliva. Dovalovo je miestnou časťou mesta Liptovský Hrádok s jednoduchou dostupnosťou do prírody a všetkých športovo-turistických atrakcií, ktoré Liptov, Orava aj Spiš ponúkajú. V blízkosti sú vysoké aj nízke Tatry. Výjazd na diaľnicu D1 je vzdialený len 4 kilometre. Neváhajte ma kontaktovať a príďte si dom pozrieť na osobnej obhliadke.